Ja si myslím, no, že deti netreba rozmaznávať. Pretože deti... keď zanecháte dedičstvo, tak sú z toho len hádky a niekedy aj vraždy. Spomeňme si na Kaina a Abela, čo sa všetko zbehlo kvôli figovému listu, ktorý zdedili. Ale viete, že to títo milionári a miliardári robia a mne sa to náhodou celku páči. Či už si veľmi alebo menej bohatý, ale treba zmáš nejakú firmu, že nechceš dať tým deťom peniaze, že predať to, ale že nechať im tú firmu a nech ju zveľaďujú, nech pracujú, nech zistia, že to nie je jednoduché nejaké bohatstvo nadobudnúť. Mne to nepripadá, že lakomstvo. To má taký aj výchovný moment nejaký. Ja som sa aj rozhodol vlastne po to prečítaní tohto, že nenechám 137 miliónov deťom. Ani Bohovi nenechám. To je jedna rovina. Nechaj si ich sám. A druhá vec, jeho síce rozplače, hoci čo je tak citlivý tento Grek, ale čo rozplače jeho deti, to... už vieme. Tie to teda budú plakať. To som chcela povedať, že vieme, čo rozplače jeho deti. No. Ja si viem predstaviť toho Daniela Craiga, ako odpoveda na otázku, a ľudia vás teraz nebudú považovať za necitlivého odľuda? A na to Craig Bond vyhlási, ja som citlivý ako hoci, ktorí iní ľudia. Hoci čo ma rozplače, napríklad to, že ma považujú za bezcitného odľuda, to je strašné. Toto je inak sranda, že tieto rúška, nie? Že nevidíme, ako to zahral. To si len... Ale môžeme veriť, lebo má dobrú povesť. Lebo... to je pravda. Nie, ale tak s tým dedictvom, tak napríklad, môže sa to aj tak urobiť. Máte 100 miliónov eur a teraz... už na sklonku života poviete tým deťom, tak v tomto trezore je 100 miliónov eur. Sú vaše, ak uhadnete kombináciu. No teraz oni, koľko rokov to bude trvať, kým na to prídu? Nič iné nebudú robiť, len tam budú sedieť a hľadať kombináciu. Aj ohník si založia. Ale sú aj opačné prípady. Ja som o jednom takom počula, jeden taký zbohatlík, no človek podnikal, zbohatol, bol na to strašne hrdý a keď už mal teda tých peňazí dosť, tak sa rozhodol, že si kúpi pozemok stavebný a keď sa vybral na kataster a teda to tam zisťoval, tak zrazu zistil, že ten pozemok je jeho. Vraj to pred smrťou na neho prepísal jeho otec. Ten otec, neviem, asi kúpil ten pozemok predtým a on bol taký nešťastný, skoro sa rozplakal a hovoril, to je celý otec, vždy mi vedel každú radosť pokaziť. To jeden kamarát sa stiažoval druhému, hovorí mu, že vieš, čo som spravil? Vydedil som svoje deti a teraz ma to strašne mrzí. A ten sa byl, to, že si ich vydedil? Nie, to, že nemám ani fúka. Je to taký milý vtip, poznáte ho určite, ale tým by som ja vlastne uzavrela túto tému a aj naše dnešné stretnutie. Taký židovský, že hovorí, nie, jeden mladý židovský muž tomu druhému, Ježiš, ty máš aké pekné hodinky, krásne hodinky máš. A on mu hovorí, no mám. To mi otec predal na smrteľnej posteli. To je už, myslím si, top v tejto veci.